stričiek a celkovo vybavenia. Obzvlášť musím vyzdvihnúť človeka, ktorý sa volá Ali, ktorý hovorí plynulo česky alebo slovensky, čiže nie je potrebné, aby ste vedeli po anglicky, nemecky alebo rusky. S Alim sme komunikovali ešte predtým, ako som sa rozhodol, že pôjdem. Informoval ma o všetkých náležitostiach, ktoré som potreboval k absolvovaniu tohto zákroku. Ali ma sprevádzal od začiatku až do konca. Vlastne celý zákrok alebo tá návšteva toho Turecka trvala 3 dní, čo sa týka príletu na letisko, kde vás vyzdvihol profesionálny šofér, odviezol vás na hotel, ktorý bol v réžii kliniky. Druhý deň ste absolvovali celkový zákrok, ktorý trval 6 až 7 hodín, ale v polovici ste mali takú prestávočku, kde ste sa mohli nájsť a trochu si oddychnúť a pokračovať ďalej.